50. výročie založenia si v tomto roku pripomína základná škola na Školskej ulici. Toto krásne jubileum spolu so súčasnými a bývalými zamestnancami školy oslávili 16. novembra i predstavitelia mesta a školských inštitúcií. Po úvodnom kultúrnom programe sa prítomným prihovoril riaditeľ školy Roman Švec. Zaspomínal na 2. september 1962, kedy sa prvýkrát otvorili dvere novej 25-triednej základnej školy. Do jej lavíc vtedy zasadlo 752 žiakov 1. až 9. ročníka. O rok neskôr pribudla nová telocvičňa, postupne aj školské ihriská a rozsiahly areál. Keď sa v roku 1953 začala budovať, môj otec ako stavby vedúci tam pracoval a ja ako decko zvedavé polietala som školu od základov. Takže som poznala všetkých murárov, tesárov, vodoinštalatérov. A keď sa škola dostávala v roku 1962, som ako 20-ročná učiteľka prestupovala prvýkrát po prestrihnutí pásky vchod a viem, že to bol ten zadný, veľmi dobre si to pamätám, že sme nešli hlavným vchodom do školy. A tam ma čakalo 41 rokov učiteľského pôsobenia. Vo svojom príhovore súčasný riaditeľ s vďakou zaspomínal aj na svojich predchodcov, prvého riaditeľa Ota Kišku, jeho pokračovateľov Milana Celériho, Milana Zálešáka, Milana Šveca. Márii Mikušovej, ktorá riaditeľský post úspešne vykonávala 8 rokov a ďalšie dlhé roky pôsobila na škole ako učiteľka, odovzdal osobné blahoprianie a kvet vďaky. Za tie roky som postretala množstvo veľmi dobrých ľudí. Od malých žiakov, kolegov, priateľov, prevádzkových pracovníkov, výborných rodičov, ktorým tedy veľmi záležalo na výchove svojich detí. A potom neskôr vo funkcii riaditeľky aj sponzorov štedrých, pomoc od inšpektorov, od mesta. Skrátka som stretávala stále veľmi dobrých ľudí, preto som povedala, že aj kvety, ktoré som dnes dostala, symbolicky patria tým všetkým. V mene zriaďovateľa sa prítomným prihovoril primátor mesta Zdenko Čambal. Ocenil najmä prácu všetkých, ktorí sa zaslúžili o dobré meno školy, pomohli vychovať a vyformovať množstvo nových osobností. Jubilujúcemu školskému zariadeniu poprial naďalej veľa dobrých a usilovných žiakov, zanietených učiteľov, obetavých rodičov. Spomienky na obdobie, kedy škola vznikala, na udalosti i ľudí spätých s jej históriou, oživila výstava fotografií. Vďaka nej si mnohí prítomní mohli zaspomínať na svoje detské časy, prežité na tejto škole, i na tých, ktorí sa stali jej súčasťou. Som prežil 35 rokov na tejto škole. Keď som začal učiť hudobnú výchovu, prebral som po pani učiteľke Plahlovej. Škoda, že to ona dnes nie je, ktorý by sa myslím zaslúžila, ktorá pracovala po tej stránke hudobnej, speváckej. Viedla tam zbor 10 rokov, ja som pokračoval v detskom speváckom zbore ďalšie roky od roku 82 až takmer teda do môjho odchodu, do dôchodku. No, bola to pýcha školy, tento zbor. Ja som na tejto škole teda pôsobila 28 rokov, potom som odišla teda do Radimova za riaditeľku, ale veľmi teda dobre spomínam na všetkých riaditeľov, ktorých som teda tu zažila, aj na kolegov a hlavne teda na žiakov, aj teda tu je jeden môj žiak, ktorý neviem, jak na mňa spomína, ale tak ako mám tu veľa žiakov, ako aj v tejto, no. Učila som väčšinou štvrtákov a tak programy som nacvičovala, tak kultúru, potom som robila aj predsedkyňu ROH a tak boli to krásne roky a hlavne tí žiaci mi dodávali sílu do ďalšieho života, lebo boli to veľmi dobrí žiaci. I napriek veku stále mladá. Taká je aj budova školy, ktorá predčasom vďaka rekonštrukcii dostala nový šat, najmodernejšie učebné pomôcky, výpočtovú techniku a internet. To všetko využívajú žiaci v školskom vzdelávacom programe v rámci rozšíreného vyučovania matematiky a prírodovedných predmetov. Silnou stránkou školy je aj atletika. Výsledky v tejto oblasti patria k najvýraznejším športovým úspechom, ktoré škola v ostatných rokoch dosiahla.
Najradšej spomínam na ocenenie Ministerstva školstva Slovenskej republiky a Asociácie športu na školách, keď sme získali ocenenie Škola roka. A ďalej to bol rok 2008, keď sa naši žiaci, chlapci, družstvo atlétov stali majstrami Slovenskej republiky. Treba pochváliť celý kolektív, ktorý sa vlastne tejto práci venuje. Ešte raz hovorím, či sú to pedagogickí zamestnanci, nepedagogickí zamestnanci, či je to z nás riaďovateľ, mesto Holíč, pretože aj tí nám svojou podporou vytvárajú práve tie podmienky, aby my sme tie naše nápady mohli realizovať. Bez ich pomoci by sme to určite nemohli zrealizovať. Prajem škole, aby sa jej darilo aj ďalej do ďalších pekných rokov. Prajem im zanietených učiteľov, aby v týchto ťažkých časoch hlavne vydržali. Už som povedala, že ani my sme to nemali ľahké. Niekedy až veľmi ťažké. Aj finančné ťažkosti. Neboli vždy učitelia dobre hodnotení, skôr boli vždy zlé. Ale to, že si to niekto vybral ako svoje poslanie, myslím si, že je dostatočnou motiváciou, aby v tom svojom povolaní vydržal. Ja som svedkom toho, že sa to dá. Slávnostné podujatie umocnil kultúrny program. Recitácia, spev a tanec súčasných i bývalých žiakov boli symbolickým darčekom jubilujúcej škole. Dôstojnú atmosféru počiarkla svojím spevom členka zboru Slovenského národného divadla Ľubomíra Pechová, ktorú hrou na klavíri sprevádzal jej kolega zo základnej umeleckej školy Roman Blaha. O dobrú náladu sa postarala cymbalová hudba základnej umeleckej školy v Holíči pod vedením Františka Plhala so solistom Tomášom Kuklišom.